Dobrá správa tichom kričí, Spasiteľ je tu. Tmavá noc sa rozžiarila, zjavil sa svetu. Prišiel k nám v skrytosti, málo kto ho víta, hoci všetko stvoril, od nás strechu pýta. Hoci náš svet stvoril, do sveta vstupuje, semienka svojich slov do duši zaseje. To Boh všemohúci z detských očí hľadí. Kto ho dnes privíta, kto ho dnes pohľadí. Veď aj chrámy mnohé, takmer opustené, vzťahy len na diaľku sú nám dovolené. Musíme sa chrániť pred nákazou tela, no je tu horší vírus a je ho tak veľa. Preto zaznechajme jeden príbeh zaznieť, hoci sme zamknutí, Boh sa nedá zavrieť. Sám je liekom sladkým, pre duše zranené, príde i k vám domov, osloví po mene. Stačí, ak mu srdcia, mysle otvoríte, vo vás sa narodí, aj vo vašom byte. Tam, kde vy žijete, nájde tam príbytok, tak pozrime sa spolu, čo hovorí sviatok. Panovník Ríma, strašne zvedavý, koľko môže vybrať peňazí od hlavy. Chce robiť rozpočet, plánuje výdavky, koľkým zasa zníži sociálne dávky. Preto každý občan do rodiska cieli. Cesta bude trvať snáď aj celý deň. Lebo to vám vtedy nemali lietadla a hrozba covidu tam ešte nepadla. Len medzi pútnikmi kráča jeden pár, nikto sa nestará, či majú PCR. Okresy míňajú, nie tak ako dnes. Hotely sú plné, všade ruch a stres. Ako by len včera, anjel sa mi zjavil, aby mi zvestoval, čo Boh nám pripravil. To, čo si vypýtal, bolo moje amen, preto sa dnes v noci matkou Boha stanem. A to isté amen pýta si aj od vás, nech môže vyčistiť vo vás svoj obraz. Ku svojej rodine nech si vás priráta, aby vo vás videl mamu, sestru, brata. Dokedy nám dáte hľadať bezvýsledne, veď po takej ceste aj ťava vysmedne. Príjmite nás, prosím, dajte pohár vody, len malú izbičku, nechceme výhody. Ľahostajnosť v ľuďoch vtedy prekvitala, narodenie Boha takmer ohrozila. Vraj my sme dnes iní, vravíme si sľubne. No krátko po Vianociach na sľub sa zabudne. A možno to vôbec nemyslíme vážne. Od Vianoc k Vianociam žijeme si vlažne. Vo svojich rozmaroch nepoznáme miery. Počúvajme znova, čo vravia pastieri. Čo sa to deje tejto noci? Mám taký veľmi čudný pocit, že sa dnes všetko pre nás zmení a my sme tak blízko pri pramení. Hoď nie sme učení a majetok nám chýba, pasieme dobytok, ľud sa nám vyhýba. Preca si nás Pán Boh z výšin neba všimol, bude s nami bývať, sadne s nami za stôl.
Obloha sa zrazu jasným svetlom skveje, sťabý bol deň bielý, ale pritom nie je. Dobre, že sme hore, nič nezmeškáme, na Božie pozvanie odpovieme amen. Krásny spev je počuť kdesi pri Betleme, že by to turisti po večernom fláme. Lenže to krajšie znie, tu nikto nemá slov. To nie je hlas človeka, to je spev anielov. Kolí jasná zvízda, z neba zasvítila, to dobre čistá jadiva, sna porodila. To dobre čistá jadiva, sna porodila. Nebojte sa, pastieri, nesieme novinu, nechceme otáľať, dáme na rovinu, že to pre vás prišiel dnes na svet spasiteľ, to človek očami doteraz nevidel. Očami nevidel, hlavou nepochopí, ani keď mudrci dajú ich dokopy, že Boh je človekom, veriť sa vám nechce, preto to tajomstvo otvárme si srdce. Veď on na to zišiel z tej nebeskej vlasti, aby v srdciach vašich odstránil priepasti. Preto sa odhalil a zostúpil tak nízko, aby ste verili, že Boh je vám blízko. Nevybral si palác či hotel značkový, nie len pre smotánku prináša svet nový, nad jeho príbytkom 5 hviezdičiek chýba, je tam len jedna hviezdička a tá volá teba. Veď aj meno dostal, že Pán Boh je s nami, jak anjel oznámil pri navštívení Panny. Chytro bežte k nemu, chvíľu nezmeškajte, aby ste ho našli, na cestu sa dajte. Lenže srdce vtedy každý neotvoril. Každý nezachytil, čo anjel hovoril. Lebo Boh nekričí, nerobí reklamu. Nežiada si ho dva, líha si na slavu. Možno preto mnohí srdce zatvrdili a svojich bôžikov radšej vylebí. Presne ako vtedy aj my meníme dres. A namiesto Ježiša hlási sa Herodes. Som Herodes, veľký pán. Všetko v týchto rukách má. Budem vládnuť aj 100 liet. Mocnejšieho veru niet. I bohatstva sa mi máli, aby sa ma všetci báli. Ako to máte príhodu, vy mudrci divní z východu? Betleheme novina, Panna syna zrodila, porodila luminosti, Matka Božia plná čnosti, Mária. My nepoznáme kráľu všetky vaše zvyky, no predsa len máme každý svoje styky. Hviezdu sme zazreli, nedala nám spať, túžili sme preto na cestu sa dať. Hľadáme už dlho a síl nám ubúda, no nádej nás poháňa, že Boh nezabúda. Už nechceli sme sedieť len doma pri peci, o kráľovi sveta nech dozvedia sa všetci. Dary mu nesieme, kadidlom mirhu zlato, dáme mu ich všetky, on nám stojí za to. A Herode sa tvári, že sa mu chce pokloniť, to bude len pýcha, ktorú nevie skryť. Došli sme do cieľa a našli sme to dieťa, ktoré prišlo z neba pre zachránu teba. V tú noc všetky cesty neviedli do Ríma. Po v inej časti sveta zmenila sa klíma. Do našej tmy vošiel, svetlo priniesol, všetky naše bôle na kríž vyniesol. Začalo to hviezdou, skončilo na kríži. Vlastne neskončilo. Aj teraz sa k nám blíži. Svet, v ktorom Boh vládne, jeho láskavanie a štedro rozdáva svoje požehnanie.
Požehnanie Pánovo nech je na vás s jeho milosťou a láskou teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Buďme požehnaní, veď nebo na zem prišlo, hoci my sme slabí a často to nevyšlo. Buďme požehnaní a poďme všetci za ním. Nech sa stane zázrak, nech my sme požehnaním. Buďme požehnaním pre svet, kde žijeme, vôňu Betlehema všetkým prinesieme. Nech celý svet vonia Božím odpustením, ten zázrak sa stane, ak sama sa zmením. Buďme požehnaní pre naše rodiny, veď to nedokáže len prasiatko z hliny. Lásku nedahraní všetko zlato sveta, dušu ti neskrášli všemocná dieta. Buďme požehnaním pre našich rodičov, robme skutky lásky, neskáčme im do slov. Veď nám na to veľa, úsilia netreba, stačí len počúvať a nemyslieť na seba. Buďme požehnaním pre ľudí chudobných, pre tých, čo strádajú pri sporoch vojnových. Buďme požehnaním, ktoré prší z neba, veď Boh sa dnes rodí pre mňa i pre teba. Buďme požehnaním pre ľudí v chorobe, pre všetkých, čo žijú v samote, v starobe. Buďme požehnaní a nerobme rozdiely, či je niekto tmavý, žltý a či bielý. Buďme požehnaním pre každého človeka, pre toho, čo smeje sa i toho, čo narieka. S testom či bez testu, jedna vec je istá. K šťastiu neprídeme bez Ježiša Krista. Narodil sa Kristus Pán, veselme sa, z rúže kvietok skvitol nám, radujme sa. Z života čistého, z rodu kráľovského, Kristus Pán narodil sa. Z života čistého, z rodu kráľovského,